No, BMW R60 lomeno 5. Pôvodne som myslel, že to bude robota menšieho rozsahu. A išli sme na to aj tiež takým stručnejším spôsobom, by som povedal, ale v konečnom dôsledku pozrel som si aj do komunikácie, do priania zákazníka. Kolem a kolem, takže sme motor, prevodovku vypitvali a motorček máme tu rozhodený na pongu, už to máme vyumývané, nutno podotknúť, že v olejovej vani bol teda celkom slušný kentus. Hlavinky tiež tak nejak sa ukázali v konečnom dôsledku, ako že vodítka v hlavách krásne vidno, jak toto vodítko nesedelo. Jedno vodítko sa tam hýbalo hneď teda nejak z fleku. Hej, to bude zrejme, predpokladám, toto vodítko krásne vidno, ako popri vodítku síkal olej dovnútra, a aj tieto dve, ktoré sa teda tvária tak nejak akože celkom pekne, tak z hlavy išli, tak povediac, dostali frčku a vyleteli von. No, tu máme aj takýto, prosím pekne, detailíček. Niekto nemal klin na štartovaciu páku, tak zobral nejakú skrutku, mi to príde, myslím, že osmička skrutka, s driekom, tak toho poobrusoval, tu spravil nejakú troška väčšiu plošku a takéto niečo bolo proste implantované do štartovacej páky. No tak jasné, že to e-e. No čo sa týka nejakých tých ďalších vecí. Tu máme šponovák rozvodovej reťazky, akože ten už mal teda, povedzme si, mal celkom dosť. Šponovák rozvodovej reťazky. A zapalovanie. No v prvom momente ma napadlo zapalovanie, že Java 356-38. Princíp rovnaký, vynutý. Samozrejme, že nie je to 638, ale princíp rovnaký, vynutý magnet, dva zberače napätia, prestriedané póly a ideme. Hej. Prvá myšlienka bola 356-38. Dobre, rozvodová reťazka po smrti a axiálne ložiska tak nejak taky tak vypadané, chýba tomu materiál. No, fór je, že podľa meraní sú to najhrubšie axiálne ložiska, ktoré na daný motor sa vyrábajú, a aj tak to tam vykazovalo axiálnu vôľu väčšiu, než čo pripúšťa manuál. Takže uvidíme, s tým budeme musieť ešte zrejme troška kúzliť. No, hlavné ložiska, stav asi takýto, vidno, že tam už nejaké nečistoty tam boli natlačené. Koniec koncov tieto kĺzné materiály sú robené aj s ohľadom na to, aby vedeli tak nejak do seba prijať nejaké tie nečistoty, aby to nerobilo ďalší bordílek, aby sa vedeli v tom kĺznom materiáli utopiť. No, tu máme výstupné ložisko pod spojkou. Vieš, nevyzerá to vôbec nejak, že márne vačkový hriadel to isté. Vačkový hriadel, zadná časť vačkového hriadela je kĺzne uložená tam v kártroch. Krásne, čisté, bez poruchy. Ináč, tamto ložisko je ako prvé na rane pri mázaní, ak som si dobre ten motor naštudoval, ale budem si musieť tie olejové cesty pozrieť ešte lepšie, lebo olejový filter máme tu, ale čerpadielko je tu, pričom teda, no, asi to nebude tak úplne pravda, lebo tuto tá pravá diera ide sem do sacieho koša a tam tá ľavá diera ide sem do tejto záslepky a zrejme cez tento kanál do filtra. Takže nie, v priamom prenose som sa
som sa mýlil, nie, takže tamto uloženie, teraz pozerám, to uloženie bude zrejme primazávané, hej, stade to od hlavného ložiska. Takže olejčok ide sem a sem do tejto komory a z nej sa potom rozvádza ďalej, takže on nepôjde zrejme odzadu dopredu, ale naopak od predku cez ojničky dozadu. No a tu máme primazávanie predného ložiska. To ti ušlo, čo sa týka čistenia. Mm-hmm. Ešte ho treba opucovať. No, jasne. Ale akože úplne v pohodičke. Takže fajn. Máme tu aj meradielka. Dobre, zober, premeriame si. Už sme to merali, ale povedzme pre zdokumentovanie. Predné hlavné ložisko 59,973 v tomto smere. Natočíme si to. Počkaj, kde je to vybratie? Aha, aby som nešiel do vybratia. No, 59,972. Tam to bolo koľko? 973? Hej, 97, no dokonca 2 teraz. Takže toto by sme mali fajn. Hej, teraz prichyť. Oho. A tu je. Dobre, tak, tu je držiak. Čakaj, aby som nevbehol niekam do nejakej ďúrky. No, zase 59,972. Natočíme sa 90 stupňov. Moment, nie som cez stred. 59,974. Takže to by sme mali hlavné. Tu by sme mali hlavné a ojničné. Teraz akurát rozmýšľam, zadný válec. Hej, teda pravý, čiže zadný válec nám vykazoval väčšiu vôľu. No, tak si premeriame. Premeriame predný, čiže hej, ľavý válec. Chvíľku som sa musel kúkať, máme to hore nohami otočené. Predný, čiže ľavý válec. Máme mieru 47,980. Otočíme sa, pokiaľ nám meráčik dovolí. Moment, musím ísť cez stred, som troška zabehol inám. 47,980. Skúsime si ešte v tomto smere. 47,983. No a zmeriame si ten druhý válček, kde bola tá ojnička tak nejak pocitovo voľnejšia. No, 947,978. Troška je široký ten mikrometer. 979 a skúsime. Moment. Bije sa mi tuto tá pacička. Nie, kríži sa mi to tam. No, 47,980. No, troška toto sa mi bije s kľukou, keď sa snažím to zmerať pri natočení bokom. To znamená, že
To znamená, čo sa týka vajcovitosti, teda ovality, tá kľukovka je na tom úplne paradička, akurát budeme musieť určiť teda, že aké šálky do toho použiť. No a štartrik máme tiež rozobratý, pomocná cievka štartra prešla troška prečistením vnútri kontaktov, bolo to tam dosť napálené, ale to sme si už ukazovali v predošlom videu. Takže vlastne s týmto motorom teraz ramienkové zapalovanie a regulátor dobíjania. Je to tu nejaké troška, neviem, príde mi to maličko zvláštne, ale dúfajme, že to není niečo vyhorené. Dobre, takže fakticky s týmto motorčekom máme to rozbrblané a ideme teraz dávať dokopy veci, čo všetko budeme potrebovať. Je na ňom celkom taký zaujímavý detailik, že vačka není uložená hore nad kľukou, ale vačka je uložená dole pod. A ešte si budem musieť tak nejak pozrieť, že ako vlastne je privádzaný olej na mazanie hlav a váhadiel. Jo, a ešte si odkočíme k spojkovej lamele. No, tak tá už má svoje najlepšie roky celkom dosť dávno za sebou. Ten trecí materiál na základnom plechu už má tak hrúbku papiera. No. Takže toľko zatiaľ asi k tomuto motorčeku BMW 60/5. Ideme objednávať veci a chcem dúfať, že všetko, čo budeme potrebovať, bude aj dostupné v krátkom čase, aby sme teda tú motorku tu zbytočne dlho nemali uloženú. Takže, jo, čerpadielko. Nie, to je filter, čerpadielko je vedľa. No, čerpadielko je vedľa a mňamkove nechýba mu ku šťastiu. Nič. Dobre, stačilo.